Takže ahoj, zdravím vás pri Let's Play, ako nastaviť Bandicam. Takže ideme na to. Túto tapetu si nevšímajte, Neymar, fotbalista. Takže toto je proste možnosť. Výstupný priečinok, to je kam sa vám to bude ukladať, okrem Bandicam vždy na vrchu, tu si môžete vybrať. Povoliť automatické nahrávanie podľa času, ja mám 20 minút, potom dáme si video a tady máte nahrávať a zastaviť. Dobre, takže to bude, ako si to chcete nahrať, to je jedno. Potom máte pozastaviť, to je ako zestrihnúť, pridať efekty klikom myši, to nie, nechceme. Potom máte obrázok, to je jedno, že jestli si dáte u programe nič. A toto je vlastne, dáme si aj nastavenia, takže si musíte nahrať zvuk, to musíte mať. Potom dáme vlastne Win7 Sound, mikrofón, to je jedno tady, dva zmiešané, to je jedno zvuky, základné audio, to je jedno. Logo nepotrebujete, efekty tiež, to si môžete už sami robiť a zvuk, tak to je všetko. Teraz si dáme pekne, ako sa povie, tady môžete nastavenie a to si vyberiete. Teraz si dáte hlavne, ako vám to povedať, dáte si tieto čiarečky a vyberiete si, kde sa vám to má ukladať. To je jedno, mne sa to ukladá do download video. Takže teraz si dáte, a ešte si môžete dať toto. Nápoveda, a to je, že toto je, aby ste mohli natáčať nejakú hru a toto, aby ste mohli natáčať tak, ako ja teraz natáčam na ploche. A to je tak všetko asi, čo som vás chcel k tomu povedať, lebo vážne už k tomu nič viac nie je. Ešte by som tak mohol aj ukázať, že čo tu môžete urobiť, také kraviny proste toto a takže ešte tady môžete dať, že utvoriť a vidíte všetky vaše videá. To nastavenie si dám na 20 napríklad. Mohli by ste si ho dať aj vy na 20, pretože to je vážne dobré. To vám stačí úplne a full size to vám to vás nezajíma, to si nechajte tak. 48.0 KHZ stereo 192 bps, to tiež vás nemusí zaujímať, to je všetko, ako tam už máte, tak to je všetko nastavené. Takže toto bol úplne rýchly let's play, ako ste si mohli všimnúť, takže asi ešte neviem, čo by som vám tomu povedal, takže asi ako sa dá povedať, tak ahoj.